V tejto ukážke si ukážeme zloženie guľovnice od firmy Ressler model Titan. V tomto prípade to bude Titan 3. Pážby máme štandard, lux alebo exkluzív. Teraz by sme si zložili exkluzív. Najprv osadíme hlaveň do púzdra záveru. Na hlavni je výrez, takisto v púzdre záveru. 7,62×39. Musí zapadnúť. Záverom dotiahneme, poistka v najvrchnejšej polohe. Musíme držať spúšť. Zaistiť, dotiahnuť. Teraz sa dotiahnu šrouby. Dĺžka tejto hlavne je 56 cm, pevné mieridla. Šrouby sme dotiahli. Založíme schránku na zásobník. Založíme hlaveň so spúšťou. Šrouby. Montáž je veľmi jednoduchá a rýchla. Rovnakým spôsobom sa dá vymeniť hlaveň. V tomto prípade máme trojranový zásobník. Šrouby zakryjeme plastovými krytkami. Založíme zásobník. Zbraň je hotová. Natiahnutá. Môžeme ju vybiť na prázdno. Berieme záver. Zbraň je pripravená k streľbe. Zložená guľovnica Titan 3 7,62×39.